harfa. I mám takú fotku z tábla, kde mám Lucia Kažmírova pod tým harfa a každý si myslí, že to je nejaká nadávka. Kto videl to tábla, tak mi ľudia nadávajú teraz, že to je harfa. Byť členkou niečoho takého veľkého, podľať sa na čom takom veľkom, lebo ja som pri orchestri pochopila, že je to skutočne obrovské dielo všetkých tých hudobníkov, ktorí tam hrajú. A keď som mala možnosť s nimi vystupovať, tak som sa cítila taká, že aké to je úžasné, keď mladý človek jeden sa spojí s ostatnými mladými hudobníkmi a vedia vytvoriť niečo obrovské, niečo krásne. Bolo som veľmi hamblivé dievčatko, ktoré chodilo hrať si na hudobnú, mal taký svoj život. Mala som rada matematiku, chodila som po matematických sústredeniach. A bola som taká asi iná ako ostatné deti, aj kvôli tomuto možno, keďže to taký neobľúbený predmet, ale skutočne som bola taký samotár. Na strednej si ma v druhom ročníku zvolili za predsedničku, to bol vlastne taký úplne môj prvý skok alebo odraz, keď som sa vlastne dostala do tej sféry, že idem niečo skutočne robiť pre niekoho druhého. Dostala som takú dôveru v podstate od tých spolužiakov, že mám ich zastupovať. Ona sa to vtedy hovorila, že je to hovorca triedy. A ja som si povedala, že jak ja taká hamblivá môžem hovoriť za spolužiakov alebo hovoriť názory svojej triedy. Zľakla som sa toho, je to pravda, ale fakt som to považovala za výzvu. Keď odišli štvrtáci, tak si nás volili, sme si nové predsedníctvo a stala som sa dokonca podpredsedníčkou žiackej školskej rady, čiže opäť to bol taký posun v mojom živote. Chodila na školu rôzne ponuky, na školenia napríklad pre takých aktívnych žiakov. A predsednička nemohla ísť na jedno školenie, tak mi poslala SMS-ku, že Lucia, prosím ťa, choď za mňa. Tak tam som prvýkrát videla, že niečo také ako Rada mládeže Prešovského kraja existuje. Mala som možnosť zažiť si prvýkrát v živote školenie ako druhačka. No a s tým, že som ostala prekvapená, že čo sa to všetko okolo mňa deje, tam prvýkrát som počula pojem mládežnický parlament, lebo boli tam členovia, ktorí zakladali v tom čase parlament. Zavolali si ma na zasadnutie možno nejaký pol rok na to. A hneď prvá ponuka bola, že o mesiac môžete ísť do Belgicka na mládežnickú výmenu, 6 mladí ľudia. Téma je ochrana životného prostredia, čo ma potešilo. Ja som hneď utíkala volať mámke, že mami, môžem ísť v lete do Belgicka? Ono, že čo, ja som mala vtedy 16 rokov. Samozrejme, že sa bála. A dostala som sa skutočne do toho Belgicka, išli sme mladí ľudia. A to bola vlastne taká prvá skúsenosť, keď som ja ako mladý človek tu v Prešove, ktorý sa prvýkrát stretol s niečím takým ako mládežnícka politika, mal možnosť hneď aj využiť prvú výhodu, ktorú mladý človek, aktívny mladý človek má, a to byť ako účastník na mládežníckej výmene, a videla som krásnu krajinu. Mládežnícky parlament Prešova tu je, alebo respektíve mal by tu byť preto, aby tlmočil záujmy a hájil práva mládeže na území mesta Prešov. Z toho života v škole, kde som mala možnosť spolu organizovať, pomáhať pri organizovaní rôznych akcií, že som sa cítila, že tak môžem dotvárať ten život v škole, som toto si začala uvedomať, keď som sa stala členkom mládežnického parlamentu, že to posúvam o úroveň vyššie. Že môžem pomáhať, dotvárať, vytvárať ten život, krajší, aktívnejší život v meste Prešov pre mladých ľudí. Pomáhali sme pri akciách, ako sú Dni mesta Prešov, celomestské oslavy, alebo 1. apríl, keď sme ľuďom v meste mali možnosť v pyžamách a rôznym akčným spôsobom mali možnosť spríjemniť, alebo teda urobiť krajším tento deň bláznov napríklad, alebo teda oživiť im to. Potom to boli rôzne otvárania školských rokov. Všetko to bola spolupráca v rámci mestského úradu. To boli také akcie, kde fakt som mala možnosť v meste si zažiť niečo, pomôcť niečomu, čo sa v meste organizovalo, dialo. Potom to boli také rôzne naše akcie, čo sme si vytvárali v mládežníckom parlamente. Napríklad taká najväčšia bola asi, keď mladí ľudia sme im dali možnosť elektronicky voliť. Boli to konkrétne voľby európskych poslancov. Čiže tá vlastne taká mládežnícka politika už skutočná. O Lucii môžem povedať len samé pozitívne veci, pretože Lucia je veľmi inteligentný a láskavý človek. Veľmi pracovitá, veľmi šikovná, má veľmi dobré know-how. Lucia pomohla veľmi veľa ľuďom a veľakrát sa jej to ani neoplatilo, ale našťastie je taká dobrá, že urobila to. Prahala pre tých ľudí, aby im pomohla. Lucia je človek, ktorý má strašne veľký nadhľad nad všetkým. To znamená, že každého impulzívneho alebo príliš akčného člena, ktorý by mal príliš veľa tých takých spontánnych nápadov,
dokáže v správnej miere uzemniť a dokáže mu dať ten impuls, ktorý potrebuje. V Mládežníckom parlamente som bola spočiatku členkou, neskôr som sa stala podpredsedničkou a potom, o nejaký čas na to, dajme tomu, do takých 2 rokov som sa stala predsedničkou a tou som bola 3 roky. A v súčasnosti som jeho koordinátorkou. V podstate mojou úlohou je pomáhať predsedníctvu, ale teda aj ostatným členom, koordinovať tú činnosť, ktorú Mládežnícky parlament Prešova vytvára, odovzdávať moje skúsenosti, ktoré som v rámci fungovania v tejto mládežníckej organizácii získala. Beriem ju ako človeka, ktorý získal veľké kompetencie, veľké zručnosti, veľké znalosti a že nezostala iba na tej pozícii, že tak fajn, vy ste mi 3 alebo 4 roky niečo dávali počas tej strednej školy, ja som sa veľa naučila, veľa získala a teraz odídem niekde úplne ďaleko a budem z toho iba čerpať sama pre seba, ale odovzdáva tie poznatky a snaží aj seba zdokonaliť a snaží sa posunúť to tým novým ľuďom, tým novým tváram. Keď ju stretneš, nemáš pocit, že aj keď má viac rokov ako ty, že je niečo viac, že skrátka ty si pre ňu dieťa. Úplne bavila sa so mnou ako s rovnocennou. Ocenenie MOST v kategórii Mladý líder som brala ako také ohodnotenie to všetkého, čo som v podstate za tých niekoľko rokov urobila. Neuvedomovala som si to v podstate, že je to niečo možno naviac, možno niečo výnimočné. A práve tým, že som získala túto cenu, som si tak zastavila, som si povedala, že fíha, že skutočne niekto to vníma, niekomu to pomáha, niekomu to prospieva, niekto si to všimol. V súčasnosti som študentkou 3. ročníka Fakulty manažmentu Prešovskej univerzity v Prešove. A hneď po nástupe na túto školu mi napadlo, že zúžitkujem všetky svoje skúsenosti, ktoré som získala, či už v Mládežníckom parlamente, alebo v rámci dobrovoľníctva v Rade mládeže, alebo na strednej. Chcela som dopomôcť tomu študentskému životu, teda ho nejako zefektívniť, skrášliť. A našla som medzi študentmi z radou študentov ostatných podobných mne. A spojili sme myšlienku a skutočne sa nám podarilo vytvoriť taký ten študentský parlament, ktorý sme si nazvali Študentská rada manažérov. Hlavným cieľom je dotvárať ten život určite na fakulte, aby bol pre študentov zaujímavejší, aby to nebolo len také umelé štúdium, že idem na prednášku, na seminár a končí to všetko. Študentský život vysokoškoláka je pestrý, sám o sebe, ale chceme ukázať, že vie byť pestrý aj v škole, napríklad na pôde univerzity alebo jednotlivej fakulty. A vyľudiť tento tón. Ale však, keď sa všetci spoja a idú za jedným cieľom, že chcú zahrať niečo pekné, vtedy z toho môže vzniknúť aj niečo takéto. Mám takú túžbu, že tak ako mladí hudobníci v orchestri sa dokážeme spojiť v jednu krásnu veľkú skladbu, aby sme sa dokázali aj napríklad v Mládežníckom parlamente alebo členovia rôznych organizácií spojiť a dokázať niečo veľké, lebo len ľudia v tíme vedia robiť veľké veci.